Drahí priatelia, Slovenky, Slováci, ale aj bratia Češi. V tejto chvíli dovolte, aby som v tejto vynimočnej chvíli a príležitosti zaspomínal na bývalého československého prezidenta, doktora Gustava Husaka, ktorý si právom zaslúži našu úctu a naše poďakovanie. Žiaľ, nikto si v týchto hodinách, v týchto dňoch neúctil pamiatku doktora Gustava Husaka práve v týchto hodinách môžeme naozaj povedať, že slávime veľkú úctu a vzdávame veľkú vďaku doktorovi Gustavovi Husákovi, skutočného vlastenca, komunistu, hrdého Čechoslováka, ktorý bojoval za práva bývalej Československej republiky, za práva a slobody všetkých Slovákov a všetkých Čechov. Treba povedať, že celoživotné dielo obetoval doktor Gustav Husák svojim intelektom, vzdelaním, rozvahou, prístupom k národom a zároveň svojou rétorikou, svojim prístupom a môžeme povedať k obohateniu oboch národov tak, že patrí mu právom naozaj veľké poďakovanie. Žiaľ, nikto z vrcholových predstaviteľov ani... Neslovenskej prezidentky Čaputovej, ani predsedu parlamentu, ani predsedu vlády, ani nikto iný z štátnikov si nespomenul na tohto velikána. Treba povedať, že on jediný pracoval pre vlast. Ja považujem doktora Gustava Husaka ako mladý človek skutočne za svojho jediného, skutočného a posledného prezidenta ktorý naozaj hájil záujmy pre blaho svojho národa a svojho ľudu. Hoci bojoval, trpel, naozaj mal ťažký život, bránil sa, ale stále povzbudzoval ľudí v svoju pravdu, svoju rozhodnosť, svoje odhodlanie, ísť si naozaj za svojim cieľom a za svojimi naozaj za svojimi lepšími zajtrajškami, pretože on nás pozbudzoval k tomu, aby sme zažili v tej socialistickej republike skutočne lepšie zajtrajšky. Československá republika mala skutočného velikána a Slováci môžu byť právom hrdí, že bol jedným z nás. My Slováci musíme spomínať na svoju minulosť. Pretože ak nepoznáme svoju minulosť, a obzvlášť dnešná mladá generácia, ktorá je, by som povedal, vnášaná do týchto udalostí formou temnoty, formou zla, niečoho negatívneho, tak nemôžu sa sústrediť a tešiť ani na svoju budúcnosť. Pretože pokiaľ nedokážeme žiť v prítomnosti, prežívať svoju minulosť a tešiť sa na svoju budúcnosť poznaním, tak jednoducho slovenský národ je odsudený skutočne na zatracenie. Treba povedať, že toto celoživotné dielo doktor Gustav Husák obetoval celým svojim srdcom. Nedočkal sa žiadnej, by som povedal, žiadneho poďakovania a žiadnej úcty. Bol to vlastenec, národovec, komunista, hrdý občan a treba povedať, že bol hlavne veľmi skromný, pokorný, čo dnešným politikom veľmi chýba. A skutočne, keby sme zhodnotili dobu, v ktorej žil doktor Gustav Husák a v ktorej pre nás pracoval, či už to bolo pred 68., počas 68., v 70., 80. rokoch až po 89. rok, tak nebol skutočne jediný štátnik, jediný politik, jediná osobnosť národa, ktorá by sa pred, či počas, alebo dlhých 30 rokov po čo by len maličkom priblížila k veľkosti tohto skutočného velikána. Ale práve doktor Gustav Husák je odkazom dnešnej doby, čo táto politická chamrať by si mala brať príklad, či už je to prezidentka, premiér, predseda parlamentu, ktorí ani po členky nesiahajú takémuto skutočnému slovákovi a politikovi štátnikovi akým bol doktor Gustav Husák. Večná česť a sláva a pamiatka doktorovi Gustavovi Husákovi.